čo? Teraz to ukáž. Takže ahojte. Ideme si zacvičiť s Jurim. A najprv si zarobíme pumpu. Bez toho to nejde, čo? Á, daj si. To je. Tomáš, urob. Bezem. 3 odmerky si daj. Jebe. Fakt? Tam je maličká skuba. Počti. Vieš, dali dávku a dali takú skubu, ty kokos, keď si mal šnúpať. Zarob to aj mne, poď to sem. Počkaj. A ja čistú vodu mám, shaker, však ja tu mám ten 2 litrový shaker. Jak peťaga. 20. Takže 3? 4, počkej, 3 no. Daj mne 3. Narysuj to. Ináč, ale vyššie máš na ruke ako na... To oblížem. Po flaške. No, vysí mi to tam celé. Kopové chceš? No, však čo sa má byť. Dajte ešte trošku. Dobre, a ešte tam aj betálani, tam cverky. Počkaj, kurva. Daj tam tak 5 gramov. 5 gramov. Od oka. Tam, šupni. 5 gramov do piči. Jak to šlape. Kokos, Ty máš čo? Čo? Ty už tam máš? Čo tam mám? Šejky. Nie. Nie? To daj ty? Ja som si dal kreatín. No, daj mne. Nech ťa vystrelí. No, zachová vystrelí na hajza. Beta aladín B. Beta sraní. Ja som už bol. Co ti poviem, na? Tu máš vodu, zrieť to. No, to. Tam máš čistú vodu? Či to si zarobil? Bola taká píčovská voda tam bola. Ojoj. Trošku si nafúkaný bol, aký. Nepribral si? Nie. Sa mi zdá? Steroidy. Zdá sa mi? Začal si prvú kúru? Či to už druhú? 3,5. No ale my však... No do piče, ty si aký rozmazaný dneska. Dick, kamerujem. To kameruje, pozerám. Koľko tam si vody, hajzle? Tak, 3 deci. No, Pekne to načapuj. aj s penou? No, aj s penou. Á, Klobučík. tepičko. Čakaj, ja nemám vrchnej, nevieš? Kde som ujebol? Tu je. No. Však sa tiež čujem, že tá taška má 30 kg, ty kokot pridone. Tam máš aparáty. Však vieš, keď musíš všetko nosiť so sebou. Za chvíľku budú sa vypadať iné šefrikač. To nie ešte. Časom. Časom. Ide počas. Dobroty. Malo by to byť, neviem, či kiwi z jahodou, alebo čo to tam je. Konečne si mi dal pumpu, čo nechutí jak hovno. Tu sa cení, vidíš to. Sem tam aj chuť treba doladiť. Tak ale ty, vieš, tie, čo chutí najviac ako hovno, tie najviac šlapali. Ja to zvykrtal. To už je vedľajší účinok. Keď budeš hladný, idem možno na kilo ríže. A iba 10. Dieta. Čo sa chystáš? Nie, tam nemajú tam takú dobrú rížu. Ja? Akože jedine tak sushi rížu, keď si kúpim. A tam dá za kilo sushi ríže 3 € do piče, vieš, 4. Dobre, poďme rýchlo odcvičiť. Toto už stopnem. Eyes on
top for the show. Is that stress to get me? It's closer to the chest when you're close to me.